Košická detská historická železnica dnes nepremávala. V dopoludnejších hodinách totiž nákladné auto s cisternou zišlo z cesty, prerazilo z vodidla a narazilo do odstavených vagónov. Finančné škody na dvoch vozňoch odhaduje detská železnica na takmer 100 000 eur. Pri dopravnej nehode bol poškodený aj historický vozeň z roku 1912. V tejto chvíli nedokážeme povedať, aké škody sú, to môžeme len odhadovať, ale viete, to, čo sa vidí na vonok, tak máme určite zničené dve skrine dvoch historických vozňov. Jeden je skutočne historický, je národnokultúrnou pamiatkou, má 133 rokov. A ten druhý je žiaľ z tých práve najnovších, na ktorých sme sa akože napracovali a trvalo naozaj 3 roky, kým prišli tu na tú železnicu a práve od minulej nedele vlastne začali svoju prevádzku na detskej železnici. Avšak, aké sú skutočné škody, na to budeme musieť zavolať špecialistov, odborníkov, ktorí posúdia stav dráhového vozidla, v zmysle niekde na podvozkoch, na ráme. A to je niečo, čo sa vlastne v tejto situácii, v týchto podmienkach nedá ani posúdiť. To znamená, že ak naozaj budú škody nejaké na nápravách, tak rádovo to môžeme niekde 100 000. Ak to bude na ráme, tak žiaľ, vagón, predpokladám, bude musieť byť zošrotovaný. Oba zničené vozne sú pre detskú železnicu unikátne ani nahraditeľné. Nič, čo je na detskej železnici, sa nedá vlastne nahradiť. Všetko je originálne, všetko nemá vlastne obdobu, nemá páru. Je to len tu, preto je to aj národnou kultúrnou pamiatkou. A tieto dva posledné švajčiarske vozne boli vlastne tiež dvoma poslednými vozňami. Na mieste zasahovali príslušníci hasičského a záchranného zboru aj polícia. Vodiča havarovaného vozidla previezli do jednej z košických nemocníc. Nákladné auto späť na cestu vytiahol špeciálny žeriav. Historickej železničke bude nápomocné aj mesto Košice. Buďme radi, že sa nikomu nič nestalo, i napriek tomu, že detské železnici vznikli 10-tisícové škody. Prišiel som sem preto, aby sme čo najrýchlejšie odstránili túto nehodu, aby sme železničku sprevádzkovali a bol som zároveň aj prisľúbiť riaditeľovi občianskeho združenia, že urobím všetko preto, aby sme pomohli, aby tie škody boli čo najmenej minimálne. Premávka na detskej železnici by už vo štvrtok mala byť obnovená. Škody však budú pracovníci železničky odstraňovať postupne. Vyzerá to tak, že na 100%, pokiaľ nebude niečo iné, myslím, čo sa týka prírodných pomerov, povodňových pomerov, keď sa nič iné mimoriadne nestane, tak vlastne železnička zajtra bude premávať. Opäť nám pribudne ešte aj ďalšia práca, ktorá už vôbec nemusela byť a budeme musieť riešiť trošku starostlivosť, bude treba upraviť tú trať, to nebude vlastne tak rýchlo a okamžite. Na detskú železnicu sa v posledných týždňoch lepí smola. Prednedávnom neznámy páchateľ ukradol na konečnej zastávke železnice na Alpinke voľne uskladnené podvalia štrk, ktoré boli určené na rekonštrukciu trate. Riaditeľ detskej železnice podal na neznámeho páchateľa trestné oznámenie.